Prvá nominácia – Obchodný dom Brezno. Vzhľadom na ekonomickú silu regiónu vznikal objekt za veľkej snahy o ekonomicky efektívnu realizáciu. Úkol znel jasne, za málo peniazy, veľa muziky. Celopresklené prízemie umožňuje okoloidúcim vnímať jeho vnútornú náplň. Dramatická forma hornej časti objektu, pripomínajúca plávajúcu kryhu, pôsobí svojou čistotou ukľudňujúcim dojmom a s ulicou komunikuje veľkými oknami na oba smery. Veľa nákupných centier je obrátených do seba, sú také introvertné a toto je skôr extrovertné. Ono vytvára to, čo mnohým slovenským mestám a Breznu tiež chýba, a to je teda živá ulica. A my, samozrejme, vďaka investorovi sme mali možnosť vrátiť ten obchodný život do mesta, čo sa podľa našich referencií darí, čo nás teda asi teší najviac v podstate. A nie vždy znamená, že atraktívny barák môže vzniknúť jedine za podmienky masívneho rozpočtu. To znamená, že aj za veľmi, veľmi rozumného rozpočtu je možné, aby vznikla pekná budova. Nevylučuje sa to. Prisahám. Druhá nominácia – Danubiana Moilensten Art Museum. Návrh stavby vychádza z primárnej potreby rozšírenia expozičných priestorov na trojnásobok. Symbolom novej prístavby sa stala krivka vlniacej sa strechy, ktorá evokuje prostredie, do ktorého je zasadená. Vnútro galérie, tvorené za sebou radenými pavilónmi, otvára výhľady na Sochársky park a vodnú hladinu Dunaja. Tak my sme za veľmi dôležité považovali fakt to, aby nešlo do stavbu nového k starému, ale aby vzniklo nové dielo. Z nášho pohľadu ako architektov bol hlavnou výzvou teda fakt to zakomponovanie tej prístavby do toho prostredia bez toho, aby sme ho zničili. Ako ambíciou každého architekta by malo prispieť k zlepšeniu životného prostredia a nie naopak. Tretia nominácia – Komunitné centrum Máj. Komunitné centrum je súčasťou širšieho projektu regenerácie sídliska Máj v Českých Budejoviciach. Architekti vytvorili 5-podlažný kompaktný objekt s ihriskom na streche, ktorý sa okoliu otvára komunikačnými a pobytovými poloverejnými priestormi po celom svojom obvode. Je určený pre služby sociálnej starostlivosti zamerané na deti a mládež a ďalšie služby obyvateľom sídliska. Keďže má toto zameranie na ten komunitný život, tak vlastne veľmi jednoznačne pre nás z toho vyplývalo to, že bolo potrebné sa zamerať na ten okraj toho objektu, na tú zónu, ktorá je v kontakte s verejným priestorom, ktorá spája verejný priestor s tým, čo je vnútri, čo sa vnútri deje, pomôcť expandovať tomu programu smerom von. Pevne veríme, že komunitné centrum sa stane takým živým miestom na sídlisku, kde budú chodiť deti a ich rodičia a starí rodičia a postupne sa bude nejak tak ten život aj vďaka komunitnému centrum skvalitňovať. Tú architektúru bude robiť vlastne až ten čas, ktorý tam teraz začína. Čiže zatiaľ je to len stavba.